Čau, babos, vítajte. To je Boro. Pozdrav sa tým buzerant. Tam si buzerant. Tam je Sebo, to je Filip. A to je Ako som ja. Ako čau. Počkaj, musím ísť hore. Kohutová matka pečenú. Aj môj detko má keháre. Dobre, takže tu to vidíte, dneska je, koľkatého je to dneska? Počkaj, Počkej, 20. nie? Nie, 19. 18. To je jedno proste, štvrtek a 18. či 18. 18. Poďme nejaký trolling spraviť. Áno, trolling. Máme na to 3 minúty, jak viete. A moja babka pečenú. Alebo 3 kváci rabice. Výrobňa oštepov, prosím, otvorte. Čau, doka. Ja som si natiahol šlachu. Už ti ho druhýkrát keď to natiahol. Hej, Alex. Ahoj, predstav sa. Ale predstav sa. A YouTube ťa pozná pod menom. Času ty sa falu. Vyfajčíme pod vodou. Dobre. Vyfajčíme to pod vodou. Kohút. No. Chodí predstaviť čuchomrda. Výrobňa oštepov, prosím, otvorte. Nevypni to, prosím ťa, zase. No takže už nás zatvorili. Boris, Potrebujete opäť točiť. Boris, nevypni. Ne to, na zem. Teraz sa vidíme letová kontrola. Idete z letu za To skladivo do Minecraftu. Poďme ho dobiť na dnu. Ty čo sa smeješ? Sadni si na to, Poďme to rada ísť babám. Ďakujem sme baba, a ty máš na to Takže, veľký záujem. Nechcete jedlo, Big Bory? Asi stačilo to, na ktorom sedela včera. Nebolo, to bol podnik. To nebol podnik, to bol kôň. Možno mal tietky. Takže ja to budem musieť ukončiť, lebo viacej by sa nezmestil na YouTube, takže ľudí sa s vami Boro. Borovička. Sebo. Alex. Čau. A Filip. Čaute. A ja. A zase ja. Boro. A Kohút. Včera som očíkal pomárač. Alex. A Malkia. Filip. Kohút. Čaute.